potrebné elektrické predmety. Prvý výfukový ventilátor, druhý moskvito bat. Tretí blue alebo zelené farebné malé žiarovky a drôty a tak ďalej. Pripojte výfukový ventilátor k preglejke pomocou oceľových pásov. Otvorte batériu moskvito a vyberte batériu. Na tomto mieste pripojte mobilnú nabíjačku s kapacitou 5 V. V batérii moskvito sú dva spínače. Odstráňte tieto dva prepínače a spájkujte ich, aby bol priamo v prevádzke, takže napájanie je priame. Modré alebo zelené svetlo priťahuje moskvito, priťahovaný moskvito sa blíži ku svetlu. Aby sa tiež zohrialo, rýchlosť ventilátora ťahá komára a komár padá na komár bat. Neustále poháňaný komár bat zabíja komára nepretržite. Teraz spojte všetky tri elektrické prvky jedným káblom a zástrčkou, teraz ju zapnite. Nech je bežať vo dne i v noci, dodržiavajte bezpečnostné normy tak, že budete zamestnávať a zveriť túto prácu kvalifikovanému elektrikárovi alebo elektronickému technikovi. The mosquito bites the human beings. The human blood is very much required for the mosquito to produce their eggs. The mosquito sucks blood and injects numerous diseases to the human beings. Destroying the mosquitoes is the only way for the survival of the mankind. Now, attach the mosquito bat with the exhaust fan and a blue color or green colored bulb. This color light attracts mosquitoes. The attracted mosquito comes near the fan and the fan power pulls the mosquito and falls on the mosquito bat, thus killing the mosquito. By continuously running day and night, we can destroy the mosquitoes continuously. Like, share, comment and subscribe. Thank you.